pondelok môžeme očakávať krásne slnečné až polooblačné počasie. Miestami sa môžu vyskytnúť snehové prehánky. Najvyššia denná teplota klesne na minus 6 stupňov Celzia, v noci sa ochladí na minus 9 stupňov Celzia. Fúkať bude severovýchodný vietor s maximálnou rýchlosťou do 3,5 metra za sekundu. V útorok bude taktiež krásne slnečné až polooblačné počasie a taktiež sa vyskytnú snehové prehánky. Najvyššia denná teplota klesne na minus 6 stupňov Celzia, v noci sa ochladí na minus 10 stupňov Celzia. Fúkať bude severovýchodný vietor s maximálnou rýchlosťou do 4 metrov za sekundu. V stredu výrazne pribudne oblačnosť a môžeme očakávať zamračené oblačné počasie so snežením. Najvyššia denná teplota klesne na minus 5 stupňov Celzia, v noci sa ochladí na minus 10 stupňov Celzia. Fúkať bude silný severný vietor s maximálnou rýchlosťou do 8 metrov za sekundu.